Najhranějšia česká hra na hrdinou. To je Dračí hlídka. Český RPG systém, nasledovník Dračího doupěte, kterého tvorcovia robia tento rok už druhý ročník svojho vlastného festivalu. Hlídkon 2023. A protože se odohrával doslova, čo by kameňom dohodil od našeho štúdia, tak jsme to museli prísť kontrolovať. Český RPG systém Dračí hlídka jsme u nás už párkrát spomínali. Základné pravidla pre hráčov a sprievodcov sú na svete už niekoľko rokov a podľa prieskumu RPG Fora ide v súčasnosti o najhranejší český RPG systém u nás. Hlídka prekonala dokonca aj českú verziu Dungeons and Dragons. Za to môže nielen jej pomerná jednoduchosť, ale podľa mňa predovšetkým neustála starostlivosť tvorcov systému a jeho košatné rozširovanie, či už rôznymi modulmi alebo novými publikáciami, ale aj elektronickými online nástrojmi a mobilnými apkami. Je teda príhodné, že festival bol otvorený práve krstom nových pravidiel pre pokročilých, ktoré významne rozširujú základné pravidlá a pridávajú podrobné špecializácie základných povolaní a rozšírený súboj. Sprievodcom zase poskytujú veľké množstvo nápadov a návodov na vedenie hry, tvorbu sveta, dobrodružstiev, pascí, magických predmetov a rozsiahly beštiar s kompletnými statmi a vlastnosťami. Hlídku pokrstili za prítomnosti Tyrusa, otca a pôvodného tvorcu Dračí hlídky, ktorý pre svoj sen obetoval nielen krv, pod slzy a kus duše, ale aj časť vlasov, a to je vážne obeť. A veľká torta v tvare pokročených pravidiel nás potom potešila všetkých a šla rovno do dezertného žalúdka. V priebehu celého víkendu sme sa mohli zúčastniť mnohých prednášok. Hráči a páni jaskyne sa mohli poučiť o tom, ako najlepšie viesť hru, ako nakresliť vlastnú mapu, alebo aj to, ako viesť hru online cez Tabletop Simulator či Foundry VTT. Ja som všetky tieto pomôcky moderného PJ-a a mnohé ďalšie zhrnul v hodinovej prednáške, kde som stihol odprezentovať 100 snímkov, takže priemerne 36 sekúnd na snímok prezentácie, čo musí byť nejaký rekord. Jednou z populárnych prednášok bola aj tá o horore v stolnej RPG od slovutného Artemiana zo Strangers and Dragons a mňa mrzí, že som nemohol ostať do konca. Nebol by to hlídkon, keby sa počas neho nehrala Dračí hlídka. Vášoty s rôznymi skupinami dobrodruhov prebiehali neustále od piatka až do nedele. Trikrát za deň, 5 až 6 hier naraz a niekoľko ďalších neoficiálnych popri tom. V každej chvíli tak bolo približne 50 ľudí niekde zašitých a prežívali rôzne dobrodružstva. A to dokonca aj vonku v záhrade. Tam sa navyše v priebehu soboty odohral taký mini LARP, alebo teda akési skutočné dobrodružstvo, ktoré zabezpečila skupina Fortescue. A to je tak trochu dôvod, prečo bolo vo veľkej herni plnej deskoviek s hrami od Najady, Albi a Mindoku väčšinou prázdno, s výnimkou Kizuota, ktorý sa tu neustále zašíval, ale aspoň som vedel, kde ho hľadať. V nedeľu tu ale bolo plno. Hrali sa totiž až dva turnaje. Jeden v hre Unmatched, kde proti sebe bojujú známe filmové či historické postavy, a druhý v hre Bulánci, kde proti sebe bojujú neznáme a nehistorické vankúše. A nie, nejde o tú hru zo startovača, ale o úplne novú s názvom Odpočívej v pokojičku od Kikimora Team s mapou pripomínajúcou pôvodnú videohru. A z toho, čo sme stihli odpozorovať, sa zdá, že hra je nielen poriadne zábavná, ale aj pekne nadizajnovaná a predovšetkým plná nečakaných podrazov a striel do zátilku. Majú vôbec vankúše zátilok? Hneď vedľa v retroherni sa v rovnaký čas odohrávala krvavá vankúšová bitka virtuálnych rozmerov, takže približne 800 na 600 pixelov. O modernejšiu zábavu sa postarali ľudia zo zóny 628 a dotrepali niekoľko VR setov, kde som si aj ja vyskúšal titul Ragnarok, čo je ako Beat Saber, ale ľahší, a je tam Glory Hammer a aj tak som mal na rukách svalovku. Medzi najzaujímavejšie aktivity rozhodne patril veľký popkultúrny pub quiz, ktorého sa zúčastnil aj Artemian a predovšetkým improvizačné roleplay divadlo, v ktorom vždy dvaja súťažiaci dostali náhodné fantasy rasy, povolania a postavy a náhodnú situáciu, ktorú museli odohrať. A áno, vyhral to Artemian, pretože kto iný, že? Ale bolo to tesné. No a potom tu bol panel s umelcami, ktorí prispeli svojimi kresbami do pravidiel pre pokročilých. Predstavili sa tu slovenský umelec Rastislav Le, autor obálok, Jiří Kus, ilustrátor predsádky, a Michal Ondroušek, tvorca ilustrácií v knihe. Ďalšia ilustrátorka tvorov a obrázkov v knihe, Krištína Boros, prišla až z Kanady a priniesla niekoľko vtipných anekdót vychádzajúcich z jazykových bariér pri opise typických slovanských netvorov a monštier. I'm sure this is not a fun game.
Taktiež tu prebiehala beseda so spisovateľmi, kde opäť nechýbal Artemian, ktorého vazačov z houby sme u nás už hodnotili. Okrem neho tu ale sedeli aj Jakub Hoza, autor knih ako Okovy osudu, Projít ohnem a série Spálená zemne, Petr Eisman, tvorca Prokletého mesta, Údolí šelem či Oblačný chrám. A nakoniec aj Jarmila Mlčoušková, ktorá píše Stíny nad univerzitou v Tyr Erach. A po víkende na Hlídkone sa vraj asi stane na dračí hlídce závislou. Prečo? Praj kvôli večernému živému sobotnému hraniu, ktorého sa zúčastnil, áno, presne tak, Artemian. A taktiež Robo a Káťa z Natahu. Špeciálnym hosťom mal byť tento rok František Kotleta, ktorý sa mal ujať nekromanta. Pecka, čo? Úplne dokonalá kombinácia, ja som sa na to strašne tešil. Až kým... A tak som tam miesto Kotletu sedel ja. Hru viedol sám otec Hlídky Tyrus a ja sa hlboko skláňam pred jeho schopnosťami PJ-a, lebo jeho zaujímavý prepracovaný príbeh, ktorým sa pokúšal ukázať svet domoviny a pokročilé pravidlá, sme rozobrali na prvočísla. Tak jako čítal jsem udesel, tohle jsem nečekal. Ale aj to je úspech. To je tak, keď pošlete problémy v kraji riešiť bandu neschopných hovád. Kompletný záznam z hrania si môžete pozrieť na kanáli Strangers and Dragons. Áno, to je tá skupina, kam patrí Artemian. Sobota večer bola venovaná opekaniu nad ohníkmi, spievaniu a hraniu na gitare, kde ľudia vraj vydržali až do rána bieleho, ale ja nie, lebo som šiel domov spinkať. V nedeľu sa nakoniec vyhlasovali ceny a cosplay súťaž, opäť v záhrade, na čo si náhodou okoloidúca búrka povedala, že to teda nie, a všetkých zahnala späť do telocvične, kde si celé 3 dni nič netušiaci návštevníci malovali figurky. Lebo na každom kone je proste skupina ľudí malujúca figurky. O odbornú pomoc a vedenie v tejto kratochvíli sa postaral RPG Forge. Ako na každom správnom festivale, aj tu sa nachádzali stánky s tovarom. Bol tu stánok samotnej Hlídky s pravidlami, kockami, pohľadnicami, plagátmi, novými zástenami a dokonca aj Artemianovu knižkou Vazači z houby. Tá sa objavila aj na stánku Komarovho knihkupectví, kde ste ale mohli nájsť kopec iných zaujímavých vecí, ktoré inde nezoženiete. A taktiež tu boli stánky s oblečením a doplnkami vhodnými na LARP, kde vám predali aj to, čo ste nechceli, za peniaze, ktoré ste nemali a ešte ste im aj boli vďační. Pred oficiálnym ukončením sme sa zúčastnili prednášky o budúcnosti dračí hlídky, po ktorej sme Tyrusa a hlavného vedúceho digitálnej sekcie Wilsona zobrali bokom a opýtali sa ich pár otázok. Momentálne sa chystajú 3 ďalšie knižky k dračí hlídce. Tá první je Domovina, bude sa to zamieřovať na Severní království Otio, na jeho historii a všechny veci kolem. Potom je dôležitý projekt Ti druzí, kde chceme rozvinúť možnosti iných ras než ty, ktoré boli uvedené v pravidlech pro začátečníky. Takže možnost hry za skřety, démony, upíry a tady tyhle věci a bude to úplně jiný přístup a jiný zážitek ze hry. Taktiež sa pripravuje kniha Battle Maps, obsahujúca 40 unikátnych map a príbehov k ním. Malo by ísť o prvú Black Tower publikáciu mieriacu aj do zahraničia. Takýchto projektov je však plný Kickstarter, takže čím sa ty ruce zaujá? Ten hlavní rozdíl bude ve kvalitě, protože standardně se používá hodně Battle Mapsových knih, které jsou na úrovni Incarnateu nebo něčeho podobného. My jsme se rozhodli posunout tu úroveň úplně někde jinde. Všechno je vymodelováno ve 3Dčku přesně tak, jak jsme to chtěli. A je tam dělaná velká postprodukce ve Photoshopu, takže to vypadá skoro jako fotky a je to úžasné. Chystá sa aj preklad základných pravidiel do angličtiny a finštiny. Ideálne už budúci rok a časom možno aj rozšírenie pravidiel medzi zrakovo postihnutých hráčov. Dôvodov, prečo je Hlídka stále populárna a šíri sa v Česku aj na Slovensku, je niekoľko. Ale za mňa je to hlavne neustála podpora zo strany autorov, a to aj v online priestore. A tým nemyslím iba Discord a web stránky. V súčasnosti už existuje plne funkčná mobilná apka prepojená s online databázou, ktorá kompletne nahradí papierový denník, postavy a dokonca aj kocky. Existujú moduly pre online nástroje Foundry VTT, Roll20 a v príprave je mnoho ďalších vecí. Momentálne sa upírame na 2 najväčší projekty. První projekt je Cyrael. Cyrael má být právě databáze veškerých předmětů kouzel, veškeré ty informace z pravidel, ale strukturovaná ve indexované podobě, tím pádem dá se v ní krásně vyhledávat, dá se to jednoduše číst, zobrazovat různých zařízení. Jednak už se používají mobilní aplikaci, ale chceme ji taky přejít do webového prohlížeče. Má sloužit jako taková náhrada klasických papírových pravidel, když se ti nechce dlouho listovat a hledat různé předměty, jednoduše si zadáš název ohnivá koule, veškeré postavní informace se tam dozvíš, jednoduše snadno přehled. A nemusíš si sebou tahat tlustý bichle, když tohle nepotřebuješ. Ďalším dôležitým projektom je Dračí brána. Jednotný účet spájajúci všetky elektronické nástroje a online priestory Dračí hlídky. V mobilní aplikaci si udělám účet, udělám si postavu a můžu si ji zobrazit webovou aplikaci. Aby tohle všechno propojení fungovalo, máme jednotný přihlašovací systém a uživatel nemusí dělat 10 registrací, má to všechno pod jedním.
V istej podobe funguje už aj portál Na hlíce, čo je miesto, kam budú môcť všetci hráči posílať svoje vlastné príbehy, pripravené dobrodružstva, homebrew predmety, postavy či časti sveta. Jednoduše to tam nahrajou a lidi pak môžu si to u nich stahovať, hodnotiť kvalitu podľa toho, jak je to dobrý, a díky tomu dokážeme komunitě dát nástroj, jak rozšiřovat dračí hlídku a nechat jí prostě nějak volně růst. Zároveň tam plánujeme i dělat něco, čemu chceme říkat štítek dračí hlídky nebo dračí hlídka approve. Když tam budou fakt nějaký dobře propracovaný rozšíření, který nám dávají smysl, tak my jako tým dračí hlídky řekneme, tohle je fakt doporučený, pokud vás zrovna tahle část baví, zahrajte si to. Čo prinesie hlídka do budúcna, teda vieme. Tyrus ešte verejne oznámil, že sa plánuje aj menšie rozšírenie pre postavy od 18. úrovne s legendárnymi Saveraniami, takže sa možno konečne dočkáme aj toho očakávaného šumaře. Ako dobre sa ale budú pravidlá pre pokročilých predávať a ako veľmi sa hráčska základňa rozšíri, to sa snáď dozvieme o rok na ďalšom hlídkone. Ja však chcem veriť, že hlídka bude mať aj naďalej úspech. Nakoniec tento rok prišlo viac návštevníkov ako ten minulý, pretože hlídka a aj samotný hlídkon je predovšetkým o tom. O ľuďoch a o komunite, ktorá sa rada stretáva a prežíva veľké dobrodružstva v nebezpečnom, fantastickom svete. A zjavne aj o Artemianovi.